Ciao, che io sono Emily Mighty. Tutto è Bart Banast. And Mighty Walk. Ja ću sad tu stavu pozdravljam, to tamo je smiješno. No, už len tri vlogy a konečne. Potom zase bude taká prestávka veľká, no, a 3 dní bude, lebo chcem si odečnúvať tých vlogov, lebo nie sa mi moc stále natáčať tie vlogy stále každý deň, to nie je moc dobré. No pre vás to možno je dobré. A no, chcem a i dnes sa pozrieť, čo je na Facebooku nové, no. Dala si ma do komentov. Mám tu komentár, nebudem ho čítať. A teraz, aj pokiaľ ja som na tú mozku ľudka. Tak ideme na to tam bonda, na tom tam je to neboli. Tam mi môžete vždycky stále písať. Stále som tam. A tuto máme... Wow, dve, len? What the fuck? O, nikto ma žiadal o priateľstvo. Peter Šatko, kamarát. A nič. Monori? Vlastne som si chcel normálne. No, moji kamaráti sú takí pekní, že mi vyčítajú, že na čo sú mi sluchatka pri natáčaní, a oni si pozrú jedno video a z jedného videa musia už všetko robiť dokopy. Tak toto mi leze na nervy. Mal som dvakrát alebo raz tie sluchátka na sebe. A to minulej sérii vôbec. Až týmto. A tak sem tie sluchátka, no. Dal som si, no a čo? Mal som z toho trochu také nervy. Čau, ty kokos, to už je toľko? No. Tak ešte nie je to koniec, dnes sa mám to určite zrušiť. Ale, no, ja ešte raz hovorím, oh, sa asi nové video? No, to si pozriem. A, no, tak ešte pre vás lakú pohľadám pesničku. Na konček. A closing time máme. Ajo. No, tak. Počúvajte zatiaľ. Closing time. Open all the doors and let you out into the world. Closing time. Closing time, one last call for alcohol, so finish your whiskey or beer. Closing time, you don't have to go home, but you can't.